Dobrý deň, milí priatelia. Dnes by som vám chcel predstaviť túto špeciálnu radu prémiových krmív od firmy Bytech, ktoré sú vhodné pre low feedrom alebo method feedrom. Je to rada Special G. Je to rada, ktorá je rokmi overená a odskúšaná a začal by som asi najchytľavejšou vecou a je to Special G Green. V tejto rade sa nachádza Special G Gold, Special G Red a Special G Dark, proste tmavé. Sú to krmivá, ktoré obsahujú prémiové, najkvalitnejšie rybácie mučky na našom trhu a ďalšie iné skvelé komponenty. Všetko si viete prečítať v popise týchto výrobkov a z mojich skúseností alebo zo skúseností mojich známych vieme, že tento G Green je úplne špeciál na preteky feedrové. Special Gold ste mohli vidieť v nejakých feedrových videách, ktoré som točil, a je to krmivo v podstate na jarné, letné, jesenné chytanie. Úplne na to ryba reaguje agresívne, tie zábery sú rýchle a potom ako sa ryba dostaví na to krmné miesto, tak to je jedna hitparáda. Tak tu máme Red, ktorý je obzvlášť špeciálny do teplej vody alebo do tej jarnej, letnej, jesennej. No a tak ten Special G Dark vlastne je špeciál do studenej vody, kedy už tá ryba není až tak atraktívna, není tam až taký podiel tých rybých múčok, je tam jemná, pekná vôňa, aby tá ryba do toho išla. Novinkou na trhu sú tieto 2-kilové balenia, toto máte vlastne kilovky a sú tieto Special G Margin Mix a Special G F1 Ground Bait. Tento Ground Bait Special G Margin Mix je ultimátna návnada nabitá vysoko atraktívnymi prísadami, ktoré viažú na seba perfektne veľa vody a udržia ryby na vašom mieste oveľa dlhšie ako klasické krmné zmesy. A tento Special G Ground Bait F1 Dark je perfektný pre letný a zimný rybolov a vďaka relatívne nízkemu obsahu rybacích múčok oproti ostatným krmivám z rady Special G je taký jedinečný, ľahký a sladký na nádych. Je atraktívny pre všetky druhy ryb, obzvlášť pre kaprov a pleskáčov, ktoré chcete chytať. Celkovo tieto krmivá majú v sebe taký spúšťací mechanizmus, ktorý proste donúti tie ryby žrať a urobia váš rybolov oveľa úspešnejším. Takže priatelia, nezabúdajte, že k tomu dostanete takisto kúpiť waftersky Dark, Red, White alebo Green. Je to v podstate ku každej tejto modelovej rade Special G a rovnako máte v ponuke aj dipy alebo boostre. Takže to je všetko k tejto Special G rade prémiových krmív od firmy Bytech. Tak niekedy na budúce si predstavíme niečo ďalšie od firmy Bytech. Majte sa krásne, nech sa vám darí. Ahoj.